Je tu ďalší diel série Anglicky s Yetim. V dnešnej lekcii sa budeme rozprávať o oblečení. Košela. Shirt. Zelená. Green. Size. Size. Veľkosť. Zelený. Green. Is this green coat warm? Je tento zelený kabát teplý? Šaty. Dress. I really want a red dress. Naozaj chcem červené šaty. I really want a red dress. My dog is not ugly. Môj pes nie je škaredý. Is my coat pretty or ugly? Je môj kabát pekný alebo škaredý? Is my coat pretty or coat? Je môj kabát pekný alebo škaredý? This big shirt is ugly. Táto veľká košela je škaredá. I want a long snake. Chcem dlhého snehuliaka. Snehuliaka, slimaka. Ani slimak, had. There is a big mall nearby. Na blízku je veľký obchod alebo veľké nákupné centrum. There is an ATM in this mall. There. Yeah. Is. In. An. ATM. In. This. Mall. V tomto nakupnom stredisku je bankomat. My old dress is long. Moje staré šaty sú dlhé. There is a new mall in Prague. V Prahe je nové nákupné centrum. Tvoja čierna košela je zvláštna. Your black shirt is strange. Ja chcem tvojho hada. I want a long snake.